Vitaj v esencii svojej duše a priestore svetla a zároveň vitaj v bráne zatmení. Zatmenia patria medzi najpôsobivejšie nebeské udalosti, keď slnko alebo luna pre nás ľudí viditeľne stratí svoje svetlo. Mnohí cítime, že sa tu odohráva oveľa viac ako len astrologické divadlo pre majiteľov teleskopov alebo návštevníkov observatórií. Po tisícročia bola táto vesmírna temnota v starých kultúrach uctievaná ako posvätný prach, kde niečo radikálne končí a niečo úplne nové začína. Zatmenia sú momenty, keď na Zem tečie špeciálna energia, ktorá mení. Do brány zatmení vchádzame 7. septembra a vychádzame z nej v deň jesenej rovnodennosti. Je to celých 15 dní, ktoré sú pre každého z nás veľmi dôležité a vzácne. Čo sa z nášho pohľadu deje pri zatmeniach? Pri úplnom zatmení luny zmení vplyvom vlnových dĺžok zemskej atmosféry luna farbu. Luna je sfarbená do červená alebo červenohnedá, a to preto, lebo zemská atmosféra rozptýli krátke vlnové dĺžky slnečného svetla. Tie sú modré a zelené. Dlhšie vlnové dĺžky sú červené a oranžové a tieto sa ohnú do zemského tieňa a osvetlia lunu. Preto hovoríme o červenom mesiaci alebo o červenej lune. Atmosféra Zeme pôsobí ako šošovka, ktorá rozptýľuje slnečné svetlo. Zatmenie luny nastáva vtedy, keď sa slnko, Zem a luna dostanú do jednej priamky. Teda znamená, že sa Zem postaví medzi lunu a slnko. Je to hra svetla a tieňa, je to o vnútornom a vonkajšom svete, o svetle a tme v nás a vo svete. O zatmení slnka hovoríme a prežívame ho, keď sa luna postaví medzi slnko a Zem. Zatmenia nie sú len o astrologických vnemoch, ale to, čo nám prinášajú, je najmä silný spirituálny odkaz. Zo spirituálneho hľadiska je temnota zatmení bránami zmeny. Zatmenia nám dávajú príležitosť ísť hlbšie dovnútra, pustiť sa starých vzorov, oslobodiť sa a nastaviť sa úplne na novo. Počas tejto brány sme pozvaní vedome prijímať impulzy, ktoré sa nás dotýkajú a potrebujú byť pretransformované. V tomto čase to celé ide ako si ľahšie, pretože nám celý vesmír stojí k dispozícii ako pomocník. Teda to, čo by sme inak transformovali dlhšie, máme v tomto septembri v úvodzovkách hotovo za 15 dní a skutočne bez nejakej obrovskej námahy. Vesmír má počas zatmení oťaže v rukách a je na tebe, aby si na chrbát vesmírneho Pegasa nasadol. Príjmi moje srdečné pozvanie, budem ťa sprevádzať bránou zatmení. September je mesiacom ukončení a veľmi hlbokých transformácií. Vesmír nám tento mesiac pripravil oveľa viac víziev, ako sme predpokladali. Nie je možné necítiť, že táto silná energia už od jeho prvého dňa s nami intenzívne pracuje. Pozýva nás k definitívnemu uzatvoreniu osobnej karmy, k opusteniu rodových vzorcov, k odpútaniu sa z myšlienkových vzorcov kolektívneho ľudského vedomia. A nie len to, pozýva nás prejsť bránou zatmení cez vlastné tiene do úplne nového zrodu. Nepodceňuj silu tejto brány zatmení a prejdi týmto dôležitým časom vedome.
7. septembra ťa pozývam na prechod bránou cez lunárne zatmenie. 9., 11. a 14. septembra rozžiariš svoje srdce a 21. septembra ťa prevediem cez solárne zatmenie a jesenú rovnodennosť do tvojho nového a vedomého štartu. Nenechaj si ujsť v záplave bežných povinností tieto dôležité míľniky tvojho života. Keď vesmír utká zatmenie, vždy skenuje, koľko ľudí cezeň prejde vedome. A z týchto ľudí, ktorí prejdú vedome cez zatmenia, sa stávajú stĺpy svetla na zemi. Sú transformačnými svetlami pre tých, ktorí sa ešte neprebudili a vstupujú do vlastného majstrovstva. Ak to nechceš prešvihnúť ako už mnoho iných príležitostí vo svojom živote, klikni na link pod videom. Vec, že žiadne zatmenie sa neopakuje a každé má úplne jedinečnú energiu a jedinečný odkaz pre teba. Teším sa na teba v bráne zatmení s láskou a úctou voči tvojmu životu a tvojej ceste, Sofia Fabiena.